No priatelia, tak dneska máme 23. decembra 2025 a ja vyrážam na tradičný Holíš. Krátka. Ideme to pozrieť, či sa tam bude dať na bicykli vybehnúť hore. Nemalo by to byť také mokré. V novembri som tam bol, keď bol sneh, a teraz v decembri je ako na jar. Sice sú okolo 3 stupne, nie je nejaké veľké horko, ale aspoň sa nepráši. Takže tuto to zaberieme, je to popod železnicu. Takže tu má Púchov umelý trávnik. Tento rok pred mesiacom otvorený. Toto tu majú porobené. Pekné šatne. Kompletne vynovené. No a tu máme aj nejaký Tatran. Dobre, takže chlapci trénujú, ale asi iba tak neoficiálne. No a ja to zoberiem to po priváhu smerom na henten. Takže to bolo nové ihrisko. Emeška Púchov na pôde Nosického katastrálneho územia. Máme novo vybudovaný most, takýto, cez rieku Vách, v roku 2020, pekný dátum. No ale ja nejdem to, ale to otočím smerom tam hore. Presne tam hore je Holíš. Takže tak nejako. Skúsime si to. Po teréne. A takto. A hore. Vyzerá, že už niečo začína poletovať, takže neviem, či to stihnem. To je nová železničná stanica, zastávka Nosice, ktorá je na znamenie na osobné vlaky a je to odtiaľto okolo 7,5 km do Bystrice cez tunel Diel, okolo ktorého teraz práve pôjdeme. No ale asi som mal skôr vyraziť, pretože začína čosi padať. Také drobné a údajne to má byť na večer aj so snehom. Dobre, takže toto je tunel Diel, ktorý vyjde na druhý most železničný cez priehradu Mládeže. No a ja to tuto zoberiem sem, je to skratku smer Kúpele Nivnica. Je to tu také vybudované za 4 roky. Železnice tu natáhli aj asfalt, predtým tu bola len taká obyčajná lesná cestička. No a dá sa tam ísť aj naľavo, je to týmto trailom, ale teraz je to zapadané. Zapadané padajúcimi konármi a kameňmi.
toto je ono. To sem doľava, hore. Ale je to pekne zapadané. No dobre. Tuto si to zoberieme doľava. Dalo by sa ísť aj cez kúpele, ale aj pôjdem dole potom. Takže tuto ostrov doľava. Mali by sme sa dostať na žltú turistickú. Ktorá vedie až na zábalky a tam sa to lomí, že môže sa ísť na Udiču alebo hore na Hoštinu. No uvidíme, aký tu bude terén teda. A malo by to byť zjazdné, bez blata. Aj keď trochu mrholilo v noci, alebo aj včera to bolo také riadne zahmlené. Takže dám taký zostrih tej cesty hore. Režim mal na automat. Takže nemusím už prehádzovať ani riešiť nejaké podpory. Smart systém si to vie nastaviť. Takže som na žltej a na modrej turistickej. Po žltej by sme sa dostali do Udiče, ako hovorím, zo zábaviek doprava, ale modrá pokračuje hore na diel a už na Javodníky hore. To není ako veľa mokré, ale ako zadné koleso trochu prešmykuje, takže uvidíme. Ako to bude ďalej. Bol som tu minulý týždeň asi, alebo pondelok, neviem. No asi tak týždeň. Bolo celkom zjazdné. Zo pár nejakých úsekov tam hore to bude asi moc šmiklavé, ale mám zánovné gumy, tak by to tam malo dať, no. Keď nie, tak potlačím, čo iné. Momentálne sme 443 nad morom, dosť. A 183 mám stúpanie. Dobre. Dneska máme 15 km už za sebou. Asi to bola jedna taká márka. Čo diviaci rozrili a ináč, že to celkom OK. No a odcestujeme tento jeden blížok, čo poviem. Čo to povie? Dobre, vydal. To som nemal ani najväčší prevod. Tretí od vrchu, pretože keď je malý prevod, tak nemá tam potrebnú rýchlosť a nevidíte to. Dobre, skúsime to všetko dať na ten automat.
Tu si urobili vedľa aj takýto chodník. No asi to nedám. Šmíkáme. No dobre, takže sme tu, ani to nebolelo. Skúsim to koľko asi bych mohol vyjsť, ale zase sa asi vysype. No, musím to takto skúsiť. Aj. No. Hrabe, ale... Musím tam dať tú červenú. No dobre, tak sú naholíši teda. Tak to nejako. Musím to ešte tady to dobre. No dobre, takže ideme na to. Čo to povie? Ale. To som si okuliare nedal, padajú mi na nos, takže neviem. Asi to necháme tak. Tuto je to dosť také kruté. Ale no tak. Tuto to asi není na mňa. Dole, no tak. Tady to určite nie je. No tak teda. Ale toto... Si tam niečo zabudol. No, toto viete, že je nešmiklavé. To je teda absolútne nie. Nedám. Ešte není na to čas, na takéto výjazdy. Žiadne ponáhľadné teda. Cez leto tady to chodí 40 pomaly. Teraz je dobrých asi aj 20. No. Kúsok.
A tuto vyskúšam ten chodník, že či sa tu nebude dať hore ísť tam auto. No vyzerá, že by sa to dalo aj na bicykli hore. No, je to mokré. Teda mokré až šmiklavé. Som to mohli vedieť. To mám mi predek už tiel. To som mal relatívne čistý bicykel, no a teraz to asi nebude platiť. To skúsime pustiť, nejako to vymyslím. Dúfam, že mi ten predek tu neujde, lebo ináč to bude zle. Takže ako som spomínal, mám 23. decembra, že projekte Grivetel. Som sa dneska takto vybral preskúmať trošku Holiš. A vyzerá, že sa to dalo, ale je to také trápenie s rizikom pádu a to Viano sa nie je moc miestne. No dobre, takže sme tu. Technicky som to zle naplánoval. No, paráda. Super, tuto už sme doma, no takže vyzerá OK. Dúfam, že nejaký kameň nechytím pod tým listím, tak to bude paráda. Kamienky, uhýbajte sa, lebo ináč zariem. To býva tradične vždycky blato. Ale parádne.
Ideme to tajto dole do kúpeľov. Dneska sú tam hostia, nie, takže je to tam prázdne. Môžeme si to tuto vychutnať teda. No dobre. Môžeme to zobrať aj tajto hore. Ten mostík. No a tradične ideme na vodu. Na vodičku. Treba ísť. No je to tu prázdne úplne. Bez hostí. Takže si to tu môžeme takto nejako. Takýto slalom. A tuto si skočíme. Heja. Pekné. No pána, ja som zabudol ísť na vodu. To čo bolo? Takto. Ďalšie. Trochu sa tu povoskáme a henta je spodom zbehnem na tú vodu. Takto. Musí. Prečo vy máte hrubé kolesa, keď druhý majú tenšie? No toto sú ešte tenké. Tenké? Jaké sklené oko, či normálne? Normálne čo tam vrátili na sami. To je taký národ, že je to také oko.